Ahoj, ahoj, ja som rád, že vám dneska môžem predstaviť Asus Taichi prostredníctvom videa a môžem povedať veľmi zodpovedne, že som rád, že sa nám tento tablet podarilo zohnať na recenziu. Tablet. Je to v podstate zariadenie, ktoré kombinuje dve zariadenia dohromady. Takto funguje ako tablet. Vidíte sami, že je tu displej, ktorý má rozmer 11,6 palca. Je dotykový, zvládne 5 dotykov naraz a rozlíšenie má Full HD. Vo vnútri nájdete druhý displej, pokiaľ ho otvoríte ako notebook, ktorý ovšem ale dotykový nie je, a teda je to klasický notebookový displej. Ten má tiež rozlíšenie Full HD a tiež má rozmer 11,6 palca. Klávesnica pod ním, ako vidíte, je typu čiklet, je podsvietená. To podsvietenie samozrejme môžete vypínať podľa toho, ako potrebujete. No a sú tu ešte ďalšie veci, ktoré si samozrejme teraz ukážeme. Tento tableto notebook má samozrejme možnosti rozšírenia. Je to len 1,25 kg vážiace zariadenie, čiže na prenos celku v pohode. Nie je to žiadna ťažká váha. Na ľavej strane nájdeme kombinovaný audio vstup, čiže sa môžeme pripojiť mikrofón a zároveň aj slúchadka. Ďalej je tu micro USB, ďalej je tu výstup na VGA konektor pomocou takéhoto, jak to nazýva Angličania, dongle. Je to v podstate redukcia, ktorú nájdete v balení. Ďalej je tu kolískový prepínač hlasitosti a prepínač aretácie displeja, to znamená, keď ho chcete zablokovať, aby sa neotáčal a zostal len v jednej polohe. Na spodu pod takouto mriežkou na každej strane, čiže tu aj tu, sa schovávajú reproduktory a Asus udáva, že ich stvoril Bang & Olufsen a majú zase názov Ice Power, tak ako sme už u Asusu zvyknutí. Na pravej strane nájdeme takýto posuvný prepínač zapnutia a vypnutia notebooku, ďalej je tu micro HDMI, USB vo verzii 3 a samozrejme napájací konektor. Vzadu nenájdeme nič, rovnako ako vpredu. To podstatné sa ukrýva v podstate tu. Ako vidíte, tento čierny lesklý displej je skvelý na otlačky prstov, avšak to je daň za to, že je dotykový a samozrejme plní funkciu tabletu. My keď ho teraz zapneme, tak uvidíme, že v podstate tento notebook je postavený na platforme Windows 8. Koniec koncov nám to signalizuje toto dotykové tlačítko Start. Môžeme sa teraz pozrieť trošku na jeho technické parametre, čiže vojdeme na pracovnú plochu a pozrieme sa na nejaké tie technické parametre. Začneme trošku netradične úložným priestorom. Výrobca do tohto tabletu alebo notebooku, ako chcete, vložil SSD disk s kapacitou 256 GB, pričom užívateľ má k dispozícii nejakých 231 zhruba. Vlastnosti systému nám napovedia, že systém je tu osadený procesor Intel Core i7 označeným 3517 a s frekvenciou 1,9 GHz, ktorú dokážete vyhnať v podstate pri záťaži až na 2,4 GHz. Dodám len, že sa jedná o dvojjadrový procesor, ktorý je schopný spracovať až 4 vlákna. Samozrejme, pri tomto type procesora je tu integrovaná grafická karta Intel HD 4000 Graphics. Ďalej 4 GB operačnej pamäte je v podstate operačná pamäť RAM, čiže dostatočné množstvo úložnej pamäte. Tento notebook disponuje samozrejme aj bezdrôtovými technológiami, tak ako už snáď asi väčšina, čiže je tu Bluetooth vo verzii 4.0 a ďalej je Wi-Fi vo verzii BGN, čiže všetky základné štandardy máte k dispozícii. Na tablete tu dole vedľa tlačítka Start je 5 megapixelová kamera alebo fotoaparát, a vo vnútri nájdete klasickú HD-čkovú webkameru
spolu s mikrofónom, čiže na skypovanie v pohode. Páči sa mi, že výrobca nezabudol aj na možnosť pocítenia klávesnice, zapnutia. Môžete si to samozrejme regulovať v niekoľkých stupňoch, čo len v podstate predĺží, pokiaľ to vypnete, predĺží to životnosť batérie. Zase sa mi to zaplo, to som nechcel. Chcem len dodať len toľko, že na klávesnici nájdete jedno takéto zaujímavé tlačítko, ktorým, keď ho stlačíte, môžete si v podstate nejakým spôsobom vybrať režim, aký bude pracovať tento. Buď bude pracovať v režime notebook, ďalej v režime tablet, ďalej v režime zrkadlového zobrazovania obrazu, to znamená, že to, čo budete mať vo vnútri na displeji, bude aj vonku. Alebo posledný režim, a to je, že na každom displeji budete mať niečo iné. To znamená, príklad, vy si budete pracovať na nejakej textovej práci, hej, treba vo Worde, a vaša priateľka na druhom displeji zvonku môže pozerať film. Pokiaľ vám to samozrejme nebude vás to rušiť. Stačí dať sluchátka, je po probléme. No a prečo sa to zase zaplo? Výrobca k tomuto notebooku balí, alebo ultrabooku, alebo tento ultrabook váži len 1,25 kg, je to veľmi prenosné zariadenie. Batéria nie je síce nič moc, dokáže tento tableto-book alebo ultrabook napájať iba 5 hodín, čo nie je nejaká extrémne vysoká hodnota. Na druhej strane, keď si vezmeme, že dokáže fungovať s 2 displejmi naraz, tak je to úctyhodný výkon. Poďme sa však venovať ešte tomu trošku tomu príslušenstvu. Nájdeme tu za prvé takýto stylus, ktorý má v sebe jedno tlačítko, druhé tlačítko, ktoré v podstate imitujú tlačítka ľavé a pravé tlačítko myši. Ďalej tu nájdete v takomto krásnom recúšku dve redukcie. Jednu som spomínal, že pomocou nej môžete pripojiť ultrabook na externý monitor, čiže VGA konektor, no už a nechýba samozrejme redukcia na sieťový konektor RE45. Dostanete kartičku Exclusivity, samozrejme. Ďalej užívateľský manuál a veľmi podstatná vec je handrička z mikrovlákna. Lebo vidíte sami, že ten displej je veľmi náchylný na zachytávanie tlačkov prstov. No a takéto púzdro, aké ste mohli už vidieť aj pri Asuse ZenBook, kde dokonca môžete si aj vložiť ten stylus a samozrejme ultrabook. Nám sa to ešte čosi, tu je dokonca ešte vo vnútri vrecuško na handričku, aj s handričkou. Paráda. Takže sami vidíte veľmi bohaté príslušenstvo, ktoré Asus k tomuto notebooku dáva. To púzdro je v celku slušné. Samozrejme, keď vám to padne na hranu a priamo na displej, tak neverím tomu, že by to vydržalo. Tým končím toto video. Ja vám ďakujem za pozornosť a teším sa zase na nejaké ďalšie naše stretnutie. Dovidenia.